Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. V tomto videu si prejdeme level menom Lesné zákutia. Vydaj sa na cestu divokým lesom, ale preskúmaj kvôli bezpečnosti každé zákutie. Argumenty, základná syntax, if, premenné. Ciele, poraz ogrov, preskúmaj aj posledné zákutie. Hľadaj nepriateľov v lesných zákutiach. Ber však do úvahy, že nevždy budeš mať s kým bojovať. Použij podmienku if, aby si zistil prítomnosť nepriateľa. Pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, toho nepriateľa nájdeme. Uložíme si ho do premennej nepriateľ a ak nepriateľ existuje, zaútoč. Pretože ak nepriateľ neexistuje, by sa nám objavila chyba. Nedá sa útočiť na nepriateľa, ktorý neexistuje. Vidíme, že bez toho, že by sme napísali riadok kódu, nám píše hra úspech. Je to kvôli tomu, že nepriateľ existuje iba tu a tu ten program máme. Ak nepriateľ existuje, zaútoč na neho. My máme dobrý meč, tak zaútočíme iba raz. No a potom sa presunieme na ďalšie miesta a tu máme napísané ak nepriateľ a máme tu kľúčové slovo pas, ktoré nerobí nič, len nám označuje vizuálne koniec podmienky if. Takže ak je nepriateľ, nerob nič. Nepriateľia tu nie sú, tak jednoducho zhodou okolností ten program funguje aj bez toho, že by sme to zmenili. Ale my to urobíme tak, ako to má byť. Takže presunieme sa sem. Ak je nepriateľ, tak ho napadneme. A tuto urobíme tie riadky sami. Takže if, ak je nepriateľ. Na konci je dvojbodka, podobne ako pri cykle Valtru a musí to byť odsadené, podobne ako pri cykle Valtru. Takže ak je nepriateľ, zaútoč na neho. No a program je hotový. Odoslať. No. Dobre, sme to urobili, pretože po stlačení tlačítka odoslať sa tí nepriatelia náhodne menia. Vidíme, že teraz boli na úplne iných miestach, vlastne presne na opačných miestach, ako sme videli v našom leveli. A keby sme tam tú podmienku if nemali, tak by sme tento level neprešli. V tomto leveli sme sa oboznámili s dôležitou programátorskou vecou s podmienkou if. Ak je niečo pravda, tak vykonaj niečo.